Numero 1. Dixtary z nami. Zgajú takisto jak pred troma roky, tu som zabil lovsu. Sirus, ty ma som videl vtedy. Ty kokosa. Aha, týchto dvere som rozvil ja. Na tomto stolčeku sme tancovali vtedy. Koleš. Ty kokosa, ja som nevidel. Ty nás, ty vlasy. No, dobre. Už vyhraz jak vodný. Dobre, dobre. Numero 2. Zapredanec. Čo je? Šibe? Čo až tu výfalku robil? To kde som tu prišiel? To jak brzga? To čo tu leží, ty vole? To čo je za lacné materiály? To čo si do... Šlapky z výšu? To... Píp. Čo je? Akože ponožky, hej, také najkové, čo ti... Numero 3. Bojku. Olegba! O, chlapci, nebúchajte, ja sa bojím. Au. Numero 4. Pripravený nevyhľadnúť. Takže takto sa zalievam vifónku. Ňam, ňam, veľmi dobrá, kvalitná vifón. Veľmi dobrá, veľmi, veľmi. Vás osvieži.